No a to je už hotový veterný rukáv na modrárskom letisku v Dubnici nad Váhom. Namontované. Toto sa mi moc nepodarilo. Tá konzola mala byť červená. Táto mala byť biela. Zákon schválnosti zase zafungoval. Takže možno, že to ešte premalujem a uvidíme. Takže veterný rukáv funguje. Tak to je moje video posledné. Ahojte.